Po 2,5 hodinách momentálne je 11:30, asi skôr 11:30, že? Mirko, koľko hodín? 11:30, takže ja som si zabudol predstaviť čas. To práve ideme urobiť. Ahojte všetci a vítajte opäť u mňa v garáži. Ja som rád, že nás znova sledujete. Dnes si urobíme unboxing na značku, ktorá v tejto garáži ešte nebola. Značku auta, ktorá tu tiež ešte nebola a myslím si, že tu ani nebude. No a poďme sa na to pozrieť. Tu ho máme. Čaute, dajte like a odber. To je Miro. Čaute. Ahojte všetci. Tak a poďme sa na to pozrieť. Prečo tento ťahač od Volva? Lebo je to novinka, konečne si splním svoj sen, ktorý som vždycky chcel. A ten sen, ktorý ma utvrdil v tom, že chcem kamión, tak bolo tu v Nitre. To si určite pamätáte to video. No a je tu, konečne ja sa teším. Teda určite som tento model videl v Nemecku, ale absolútne som to nejak nezaregistroval. Videli ho už chalani v RC svete, ja som ešte nevidel. Mali ho otvorené, zabalili mi ho, aby to bolo tak ako vždy. Tak ja sa naozaj, neviem, Branko sa hlási. Áno, že prečo Double Hobby? Miško, dobre vidím. Sme tu. Double Hobby je výrobca vecí, ktoré má aj Amevi. Amevi to branduje iba, dáva si sem nálepku, ale výrobca by mal byť, aspoň teda čo som ja zistil, je Double Hobby. Preto som povedal, že ešte tu taká značka nebola. Double Hobby robí modely, RC modely, ťahačov, sa mi zdá, že aj návesov, ale to teraz neviem. Nejaké nakladacie stroje, alebo teda bagre a takéto pracovné stroje, Lego, alebo teda, neviem, či to je Lego, či to môžeme nazvať Lego, ale také tie stavebnice, ktoré vyzerajú ako Lego a ešte nejaké klasické hračky. No a čo viem, tak Double Hobby je naozaj kvalitka, no a kvalitka za rozumnú cenu. No takže tak, no a je to Volvo FMX, je to štvorkolka, teda 6x4, ale to vám všetko poviem, ako a čo ďalej. Takže zoberieme si rezátko a ideme si ho otvoriť. Normálne to až tak... Taký šelest máme. Šteglí ťa, hej? Šteglí ma všade všetko. Tak, zoberieme si rezátko a poďme sa pozrieť. Počkaj, Branko, čo máme na krabici? Kamiónu sme tu mali, kamióny. Kamióny sme mali, ale nie. To bolo 1,76. A toto je? Toto je 1,14, pozor, sú aj 1,18. Dneska som videl Scaniu, tiež z Double Hobby, alebo z Amevi, teraz neviem. A ťaháč 1,18, tu si možno pozrieme, lebo sa mi celkom páčila, tak možno mi ju požičajú v RC svete. Tak. Aha. No poďme na to. Toto je taký môj splnený sen, lebo fakt keď som videl, že čo... Miro, zapneš nám svetlo, prosím ťa. No ale počkaj. A to čo je? Ja som myslel, že to bude ešte krabica. Čo? Vybavrali ste. Dobre, nebudem to pozerať. Takže, čo máme na krabici? Obrazok. Dobre vyzerá. Volvo nie je riedke, že? Volvo nemá to. Ja som mal kedysi snúbenicu a ona účtovala Volvo. A mal som robiť v jednej takej spoločnosti, ktorá robila návesy alebo prívesy. A všetci to poznáte s takým sloníkom, tak vždycky, keď sme išli lyžovať alebo niekam a videli sme Volvo teda Volvo a Schmitz, tak sme si vždycky ťapli a potom nás tak napadlo, že prečo to robíme, veď ani jeden z nás tam nepracuje. To len tak, akože. Takže Katka, pozdravujem ťa do Mikuláša. No a... Romaníky necháme za dverami. Pozor, je to Braňová kamoška tiež, takže... No, nebudeme rozvádzať. Poďme na to. Ideme? No skús. Ty kokso. Dobre, ale tu mu niečo chýba, to je niekedy odzikané.
No dobre, čo máme v balíku? Tu máme Double Hobby. To je Lionka či Nimha? Lion. Nevidím. Lion, dobre. Lionka. Ježiš, zase Lionka. Amevi a vo veľkom robia tieto Lionky, že? A konektor XT60. 60. No nevadí. Poďme ďalej. No dávaj. Takže, čo máme v príbale? No počkej. Ty brďo. Tu je niečo ružové. Čo? Aha, to sú na ovládačku. Tampon do uši. Môžeš si pichnúť, uvidíme, či budeš počuť. To sú joysticky vlastne. Jaj, aha, toto tu chýba. Á, krytka. Si plakal, že niečo chýba. Áno, dobre. A toto? To sú chrániče na svetla, no to ešte budeme robiť, aj. No, takúto nabíjačku. Tu máme jednu. Ďalšiu. A nie, to nie je to isté. Na jedno kopyto všetko. Všetko na jedno kopyto, to je z toho bronka. Aj tak budeme používať dobíjačku normálnu, nie? Hej. To budeme normálnu použijeme. Čiže to máme tu, no a čo máme v príbale? Ježiš, nemal som hovoriť tou mikuláštinu. Či tam budú nejaké lepky, kolotoče budú? Ne, z toho nebudeme robiť kolotoče. Prečo nie Scania? Prečo Volvo? Jak vzniklo to Volvo? Lebo všetci majú Scania, všetci majú Mercedes. Všetci na tejto výstave mali Scania A Mercedes. a Mercedesy. Volvo tam boli 2-3 tuším. A MAN, zrovna tento MAN, tam bol 1-2 MANy tam boli, alebo ten žltý, ten dlhý, čo má Áno, ale tak no. Tak. Je to pekné vidieť to naživo každopádne. Odporúčame. 35% vyosenie, teda výklon predných kolies. 230 mm, 106. Čiže technické výkresy človeče. Ale chýba aký papier kriedový, akože toto už není akože hračka. Kartón, aha, kresliť môžeš. To dám deťom. Chyť si ten papier. Počujem, že ono je jak kriedové, a je to hrubé. 6,5 kg to váži. Fakt? 1,14, 6,5 kg. Počkaj, tá kabína mi chceš povedať, že je kovová? Neviem. To je plast? Plast. Uvidíme, budeme Tak ale asi šasy je celé kovové, podľa mňa. okej. Tu sa niečo otvára. No ja som zvedavý, kamarát. Aha. Aj. Ja sa teším inak, neteším sa. Ja som nadšený. No dobre, nebudeme tu. Toto, čo tu máme? Čiže tuto klasický príbal. Amevičko. Čo to je certifikáty? To je nejaká nálepka, konečne. Nálepka, to som čakal. Sériové číslo? Ktoré číslo? Tu je meno a priezvisko, alebo... What? Aha, to je normálne na garančku. No nebudeš chodiť do Dáme si cez prehliad, teda cez prekladať, že čo to je. Quickstar. Ty kokos. Vysielačka To bude vyzerá. Má jaká- farebný displej, človek, že to tu nebolo. Ale s rúžovými pačkami. No. Anténna. No toto nebude taká prča. Ty koks, ale hen. No, Tu zase 10 kanálový príjimač. má svetla? A má No to asi na svetlo? bar, čo to bude, ja neviem. A čo píšu tu na? Braňo je frajer, ktorý veľmi dobre točí. To je hneď bod číslo 1. No jasne. Druhé, že Miro dobre podáva kamión. Počúval, toto kým naštudujeme, to bude 3 dní tu na jak s tým. Neboj sa, to bude nejako naštelované. No, Kokos. Vyzerá to kvalitne. počkaj, toto urobíme takto. Normálne sa trasem jak malé decko, keď dostane vianočný darček. Čo by ti žena na to povedala, ty kokos? Že poď potrásaj so mnou. Prečo ti dali rúžové tie one kniple? Aby som mohol triasť so ženou. Tak a čo? Však ale... Ale dobre, že to rúžové. Mali byť modré alebo zelené. Ale... Ja môžeš si asi kúpiť. No. Čierne mohli byť. Ale to by si sa stratil, ešte tu to aspoň vidíš. Ježiš, tak keby som tej žene niečo točil, ty koksa. No dobre. No dobre, tak poďme, one. Najprv si chytíme ovládačku, hej, že... Prvé dojmy z ovládačky. Ó, Anténna. Ty koksa, dobré. plast, jaký máš pocit? Lacný, či? Lacný.
4 Čo to je? baterky a tu máš Alebo port, akumulátor. keby si chcel akumulátor. No. OK, to je čo na 3,7 V možno. Nejaký Lionka alebo čo. Dobre, nemudruj furt. Dobre, tiež. Dobre, tak chaloši, dámy a páni, No, prichádza ty kokos. môj Miro, poď sa pozrieť. Aha, to sú normálne čo ten metal? pod ten... OK. Čo zatiaľ na to hovoríš, Mirko? Pekný, veľký. Nie, už ho vyťahne. No však, počkaj, rozhodne 6 kg? Toto má fakt 6 kg? Čo ja viem. Drž. No. No ty koksu, no má to 6 kg. Pozri, či tam niečo nie je. Daj hore, Branko. Není nič, dobre. Môžeme hádzať? Áno. No ty kokos. Nevadí, zhoríme, to je v pohode. Mirko hodil. No, No, ty vole. meine Kameraden. Ty vole, to normálne sa vidíš, aha. To fakt. To je už zase zase iný zrkadlo. level kamaráde. Kokso. A farby si mohol vybrať? Nie, bola iba jedna, ale ja už som tak porozmýšľal, že môžete nám poradiť, akú farbu nastriekať, lebo ho chcem striekať. Fakt? Hej, Krásne, to je krásne. nádherné. Ja som konečne vlastník takéhoto parádneho modelu. Ale aj to celkom prúži, ukáž. Akože scale-ovo to vyzerá úplne super, že Miro? Dvere otvárať dvere? To všetky otvárajú dvere? Čo ja viem. Mám iba Ty môj krk. Volvo. A točí volant? Neverím. Čo je, truby? Netrúbe. Ešte nie. Ale koksa, akože normálne, že tam máš palubku spravenú. Pekné. OK. Tu sú nafúkanie. Je to pracovný stroj, akože hej, tak si to tak treba uvedomiť. Ale pozri sa, Braňo, aha. No. Tu má ešte ten späťačík, aby videl, pokiaľ môže. Tam je tiež leskle. Hej. Daj to. Ešte aj tu z druhej strany. A toto vypukle, čo vidí, aby Áno. pozeral, či sa mu dymí z motora. Počúvaj, tieto svetlá ledkové, to majú všetky ťahače už. Áno, Také, každý si... Ale vidíš to, akože, že jak je to prepracované, ty vole. A tam si ale- šofer stupne. Kamaráde, Pekné. dobré je to. No počkaj, ale to keby si chcel nastriekať tú kasňu, tak to musíš celé Musíš odzbrojiť. celé odzbrojiť, no. Ty kokos. No pekné. No, tak poďme, čo tu teda máme. Čišimeť. A ty sa vyznáš do toho? Ne, ale aké sú tu pružiny. Je Vidíš to šasíkové? Hej, Čo sú tam listové pera? no. A že by to nejak pružilo? Áno, tak čo ja viem, asi hej. Uvidíme. Aha. Aspoň No. trochu. Ja by krížlo napraviť trošku aspoň. Hej. Vidíš, pozri teraz takto. Ale pozri sa na ten kardan, hej, jak to je spravené. Vidíš to? Aha. Fúha, dobre. Aby Čiže kopíroval kardany, aby kopíroval hlavný. A tu je to, čo som vám hovoril, že to vám poviem neskôr. Tu vieme ešte vymeniť túto prednú nápravu, vieme vymeniť za hnanu, čiže by to mala byť 6x6. Aha. Tu je prepínanie, sa mi zdá, že druhej rýchlosti. Čiže toto je len zadokolka vlastne. 4, 6 na... No 4 kolesa. 4 kolesa. Dobre. Tak, no, ale akože, A má tých 6 kg? má, však si to chyť. Drž to. Ja by som typol 3. 4, poďme to vážiť. A čím nemá váhu? Chyť to. Krásne to je. Krásne je to. Si šťastný? Som veľmi, veľmi spokojný. A čo za to zapojíme? Máme niečo? Teba. Jasné. Počkaj, však ešte to musím pozrieť. Pačka, ty kokso, takto. Sem ide baterka. Musíme v prvom rade trošku nabiť baterku a vlastne sem môžeš pripojiť ďalších, to je do 5, dobre tam vidím. 5, čiže ešte 5 nejakých vecí. Aha. Kamaráde. A tam je čo, jednosmerný? No, vyzerá, že áno. To bude Kokso, jednosmerný. nič o tom nevieme. Tak je to Lionka, Ale takže pozri, to aká bude. chromovaná nádrž benzínová. Hej.
No tu už je to do... A tu je normálna, štuplík to má. No idem dať nabiť baterku, Dávaj. aby sme mohli jazdiť. Hneď sa vrátim. No Tak- mne sa to páči, Aj mne. No a aby ste všetci vedeli, že neostaneme iba pri jednom aute, o ktorom moc nevieme čo rozprávať, lebo Sme v šoku. Sme v Ešte šoku. sme ho nevideli nikdy. neviem, čo vám mám o ňom povedať. Ja som tak nadšený, že môžete si dať iné kolesá, ktoré budeme mať. Ja chcem Kasňu riešiť inou farbou, aby som bol odlíšený zase. Prevodovka je maličká, kovová, malo by to utiahnuť nejakých 20 kg. No a keď sme pri tom ťahaní, tak ideme ťahať. Čo? No čo? Náves. Pozor, nie príves, ale náves, Čiže lebo máme ho taký navesí. veľký stol, človeče. Že toto, takže poďme na to. Mirko, podáš mi to? Otoč sa. Jejda. No ty moták. No, To si teda, no nevadí. No dobre. to už. No poď, takže máme tu, Ty brďo. Tu máš kľúčku. no. Máme tu náves od Amevy k tomuto autu, lebo toto je pracovné auto, toto nie je, tento ťahač nie je na diaľnice, ale to je pracovný stroj. No tak poďme sa na to kúken. Inak To mimochodom, znamená, že budeme môcť niečo prevážať akože? jasné, no, mimochodom v Amevi, Miro? Mirko, Idem. v Amevi, dobre, To štraja, to musíme operovať, človeče. v Amevi momentálne toto nemajú, tento náves, a ja som ho kúpil v RC Crawler SK u pána Píra, takže Maťko, zdravím ťa. No a takto som spojil dve firmy v jednej garáži a myslím si, že tak to má byť. No poďte sa na to pozrieť. Ja som ho teda videl zostavený na výstave, lebo niekde tu, inak to video si môžete samozrejme pozrieť, niekde tu je taký náves. Nejaké auto a malo, takže plus minus ja som vedel, do čoho idem. Toto som ešte nevidel. No. Tam bolo dosť čo kúkať, že? Na Tam tej toho výstave. bolo hodne čo kúkať. Braňo? Ty kokso. Takže... To je metal toto. Nie, to je kov. Kov. Čiže keď to To bude studené? ešte, to je ešte ťažšie jak celý. Takže, čo tu máme? Tu je nabíjačka. Pozor, aj toto je na baterky, hej? Čiže nabíjačka. Vyklapa? Malo by. To dáme aj hneď nabiť asi. To je takúto maličkú lionku. Čo to je? Amevi... Žore Lionka. 3000, no. To je 20. Nevadí, dáme nabiť trošku. Aha. No, Počkaj, to musím nabíjať Cez balančník. cez balančák. OK. To si dáme nabiť sem. No vyber to už, ty kokso. Takto sa pozrite na to z diaľky. OK. Aha, dobre. Tak poď sa pozrieť, ne, však nech už keď už tu Čo ty robíš? To je na požiar. Čiže, čo to je? Jeden, to je troj? Triesko? Neviem, mi tu ukazuje, že 3. Ja som zapol do dvojky. No, Selfie. aha, počkaj, tento akože nabitý, lebo není a tento sa nabíja. Á, jasné, okej. tieto dva. Asi No dobre, poďme toto. No, Toto je nášlapná rampa. Prosím pekne, To sa ktorá... dávali na cisterny iba, nie? Či aj na onu? Ja som to videl, vieš čo, odkedy som vedel, že si idem kúpiť kamión, tak som pozeral kamióny, takže majú toto aj. Aby sa pozrel dotyčný, čo je vnútri, čo preváži, že? Čiže tu je nejaký... Nejakých scalových panačikov treba kúpiť. Treba, no. Čo tu je ďalej? Aha, ešte tu je niečo. Bože. No už to vyber, ty kokso. Ty kokso, ale he. Čo to Jaký sú? pekný šrubovačik. Kamaráde. To sa stratilo pri tej sume toho návesu, či? No, to už je nič, no. No ale to je taký príjemný šrubovačik. OK. Máme vinelo, čo tam je za logo? Nie, no, Rozmer. No dobre, vyber no to. dobre. Tak, Odbaliť. kamaráde, a to je ťažké. To bude ťažšie ako oný. Ťahač.
Kokso, ale to má možno aj 8 kg. Skúsi chytiť. No tak toto by som aj typol dvakrát toľko. Počkať. No dávaj, Bude to krásne. No, tak rozbalíme. Toto balenie mi niečo pripomína. Čo? Ameby zatočí. Aha, uzliky. No. Niekto tam rád krúti sačky, že? Hej. Len aby sme niečo neurvali hneď na začiatku. Dobre. Dobre. Ježiš, ale... Kokso, vieš, jak to ide ľahko? Vieš? Na to, aké je to ťažké. Aha, nulový odpor. Kvalitné ložiska sú tam. Ty kokso. Daj tu Počkaj. To patrilo k sebe, pritom to je oné. Aha, nálepky máme. Oho. Máme nálepky, no hurá. To nepotrebujeme. Na čo máme v príbale? Mám celú ruku. No to môžeme odmerať potom, aké to bude veľké. Fakt. Cool. Zase reklamné. Čiže... Toto sme už videli dnes. Toto sme už videli x krát. No a čo tu máme? Betráň, to je po nemecky. Attention. Kde vidíš attention? No vykričníky. Ale to je batérien. Dobre, listuj. Pozor, to je iba pre dospelých. Áno. Že neposiela do vesmíru, nedávaj to medzi ľudí, nehrať sa s tým ako rodičku a nehádzať to do vysokého napätia. Logicky, ne? No, chcel by som vidieť debila, čo to tam vyhodí. No počkaj. Flisky. Flísky? Flisky! Ale však ty máš tu na toto. A čo to je? To je flisky. To je double hobby. Nebolo. A počkaj, to bude mať zvlášť ovládač? Nie, to by sa malo nejako napárovať. Tak to som zvedavý, to jak budeš párovať. To budeme dneska neviem. párovať? No všetko spárujeme. A budeme mať možno ďalší kamión. 47 stupňov? Koľko kilo to zdvihne? To by ma zaujímalo. 24... Čo? 47 zdvihnúť, 24 stupňov. Front approach angle. A váha tu... 7,2 kg to má, ty vogo. No? A plus minus zdvihnutie 15 kg. Ty kokso. Čiže tuto zapojíš nejako, vložíš baterku, OK. Toto je asi zapnutie. Priložíš baterku, zaklapneš a čo ide? Bateria ide niekde tu dole. Poď sem. Najprv to treba toto. kontrolovať. Čiže... Aha, to vieš do dole, počkaj. No. Aha. Jak to ide? Pružinky sú? A prečo to nevieš dať? Lebo tam máš oné, tu máš aretovanie. Kde? Tu na. Aha. No kamera, to sa... To je všetko kov. No vlastne to ani nepotrebuješ tieto podpery, lebo to drží tak či tak. Čiže nacúvaš, vytiahneš. Počkaj, aha. No. Čiže toto musíš... Vysunúť a pačkovať dohora. Musíš ju preklopiť. Chápeš? Dohora. No čo robím, čo si myslíš? No. Počúvam, to je obrovské, to má meter spolu. I keď to dáš... Aha, to musíš dať, pozri sa, úplne to musíš. Potom to len hop. A hop, dobre. Okay. Takže to sme tu a teraz Achtung, Produkt wird nicht. Toto je flisky, není? Flysky. Tak hovor tomu flisky, jak sa tomu má hovoriť. Flisky. Flisky. Aha, počkaj. Dorážacia táto, aby si ťa zastavil, keď to niekde ideš vysypať. Okay. No dobre, ale... To má servo, že? Hej, ja aspoň myslím, že to má servo. Uvidíme, keď to zdvihnem. Nie, to je iba... servo. To je manuál. Manual. No dobre. No poďme to zložiť. Musíme zapnúť na chvíľočku musíme nabiť baterky. No tak si dáme oné. Zatiaľ zmontujeme to, čo treba zmontovať. Morning light warms the land. Highway stretching far and wide. I'm ready for
for another ride. Coffee and sunlight start my day. Rolling steady on my way. 1 hour later. Špekulovali sme asi hodinu nad tým, ako to auto má vyzerať. Branko, poď. Musím tu dokúpiť iný tento štupel. To vám ukážem. Tento štuplík musím kúpiť väčší. Vyšší, ale inak super. Čiže položím si auto a teraz. Náves. S čím sme sa tu borili. Nevedeli sme pochopiť, táto hrana, to bolo fakt, že na málo, tak sme rozmýšľali, že to není príves, k tomu hovorím, je to k tomu príves. Čiže stačilo vlastne len otočiť... O 180 stupňov. Brian povedal o 180 stupňov, normálne ho treba otočiť takisto vlastne túto upínaciu časť, ja neviem, jak sa to oficiálne volá, alebo originálne, jak sa to volá. A vlastne posunula sa nám vlastne uzamykanie. Uzamykanie návesu. Zámok návesu sa nám posunul asi o 2 cm a tým pádom, ešte nám to tam nejde dobre dať, ale to je len vec cviku. A vidíte, ono toto celé, ja to otvorím, aby sme to videli. Ono toto celé vychádzalo asi takto, hej. Čiže my sme posunuli ten zámok ďalej a tým pádom nám to už ide. Tu je ešte problém, že tam musí byť asi iný gombík, alebo nám niečo nedodali. Čiže takto vyzerá celá zostava, no a Braňo, ideme dať baterky. A ideme to, čo najprv dáme asi do kabíny, do ťahača. A vyskúšame si, jak to jazdí a potom... No jasné. Potom budeme dávať. Sme mysleli, že toto nezložím. Nebolo mi všetko jedno, musím povedať, že... počkaj. Bolo cítiť napätie vo vzduchu. Ja som bol nervózny, lebo dlho očakávaný kamión a zrazu problém. A zrazu nemôžete zložiť ťahač návesom dokopy. A toto je presne to, čo som hovoril, že nikdy sa netešiť, lebo sa to vždycky pokašle. Takže dávame... Ja som zvedavý, kamarát. Baterky. A máme aj do privesu dobitú batériu, do návesu, aj do ťahača. To sú 2 esky. Lionky nabité. Ovládačka plastová. Ale príjemná. Hot RC. Oj, ježiš. No, to je po čínsky. No, tak toto zatiaľ nebudeme riešiť. To fakt? To change language. Kde? No, tak po čínsky. Tu náš. Change language. Aha. Toto mi pripomína, už sme sa s nejakým ovládačom tu nahrali, ktorý nám menili jazyk. Tiež Amevy to bol, nie? Čo to bolo? No, kamarát. No, s Bohom. Viete čo? No, bye. Prečo nedali default angličtinu? Dobre, nechaj to tak, ja to idem vyriešiť iným spôsobom. Ako? Google Translator to No tak to som zvedavý. Ak to dáš do 2 minút zmeníš jazyk, Počkaj. tak poviem, že vieš robiť s technológiami. Rozpoznať jazyk. No dávaj. Few moments later. Tak, zvládli sme angličtinu. Ostan tam, nech to vidia ľudia, že... Verte nám, chvíľu nám to trvalo, je to v angličtine. Že je to všetko v poriadku. No. Čo nás čaká teraz ďalej? Teraz nás čaká, dáme si baterky. Takže... Poďme na to. Baterky. Lóže je v poriadku? Lóže? Tvoja lóže? Moje lóže môže byť. OK. Jak to uchytíš tam, aby to nám držalo? Tak asi sa neuchytáva. Prvýkrát nedali sťahovačky? Či jak? No to asi to tam bude držať podľa mňa nejaký... To tam pritlačilo. Zázrakom.
Dobre, toto asi netreba. Však zase s tým autom nebudeš lietať jak... To ne. Budeme skúšať, či trhá. Či školbeče. Počkaj. Čo je? Zapnúť ho treba. Ty kokso. Nie, to je tam je. Čo to je? Amevi. Alebo double... Tamagotchi. Double, čo to je? Polvo. Neviem. No. Vyskúšame najprv, či ide ťahač. Vyskúšame základ. Ach, aby ti nezletel. Ja by som ho natočil, že čo to svieti. Už to začína. Real to real. Aha. Ty brďo. Tak pomaličky ide? Aha. To fakt. Ukáže, akú to má silu. Pekný zvuk to má. Aha. To má otvorené diferenciály, ale svieti mu... Bezdovky. Cumačky. OK. Ale keď je naložené, kamaráde. To má iný odpor. No, to je malý crawler, nie? To je pecka. Dobre, no, čo tu máme poďme. ďalej? Ježiši. Čo bolo? Blinkre, svietia mu blinkre. Kde? A fakt. Ale nejak decentne, nie. Čo je toto? Prihasni, Miro, prosím ťa, zhasni. Aha. Dobre, tak. Ty, zhasni, Miro. Čiže, Ďalkové. toto sú diaľkové. Čo? Paráda. No, daj blinkre. A druhý? No, ale zadu pekne svieti. Vzadu je topka. Cúvanie. Ty koksu, to je že brzdy, aké šialené to má. Ale že... Či to nemá nejaký... zvuk ešte? Však to by malo mať nejaký zvuk. Zvukový doprovod. Zvukový Čo to modul. je, že strojov nejak hovado. Takto keď na to pozera človek. Spolu to má vyše 10 kg. No mali by sme si prečítať na čo je čo. Dobre, uvidíme sa za chvíľočku. Many, many unbearable moments later. Dobre, počkajte. No. Sme späť, Michal. Kde ste boli cikať? Náves naparovaný, či ešte nie? Ešte nie. Čo nás takže čaká? Ideme si dať baterku. Kde máme lóže? Lóže, batérie je tu. Škrabe ma v krku. Tak ešte raz, kokosok, to tam nebudeme dávať takéto zvuky. To vystrihneš, ne? Však počkaj, ja to tam nechám, normálne hambu ti spravím. Krocha tu je. Nej tam vidno. Dobre. Došla? Čo došla? Vošla? Kde si ju dal? Však som ju pichol, ale už tu bliká blinker. Bráne, poď zozadu. Čo je blinka? Však zapnúť to musíš. Aha. Ty kokos. No to je zase to isté, jak pri autách, že musíš si zvyknúť, ako sa tam dáva. Aha. Keď to zapojíš, tak povedz potom. Ja idem do kamionu. No, to je dobre. Podarilo sa? Hej. Ideme študovať. Uvidíme sa o chvíľu. Many, many unbearable moments later. Po 2,5 hodinách momentálne je 11:30, asi skôr 11:30, že? Mirko, koľko hodín? 1:30, takže ja som si zabudol predstaviť čas. To práve ideme urobiť. A čo si chcel povedať? Tak, po 2,5 hodinách sa nám nepodarilo napárovať presný čas. Na minútu pol. Sa nepodarilo napárovať zadný náves. Budeme potrebovať pomoc odborníka a
Trošku som z toho sklamaný, lebo som čakal, že to dneska urobíme, ale nevadí. Tak poďme si skúsiť zajazdiť. Tak, zapíname všetky svetlá, tak to dáme blikačky. To sme neviem, či ukazovali, zapíname svetlá a vyrážame. Máme prvú rýchlosť a ja si myslím, že toto je najpomalšia rýchlosť. Prvá rýchlosť je, toto je maximálna rýchlosť. A perfektne sa s ním dá manipulovať, hlavne pri cúvaní. Viete zaparkovať. Ešte to bude chcieť zvukový modul, samozrejme. Inak s týmto kamiónom alebo so všetkými kamiónmi sa dá perfektne vyhrať a spraviť z toho božský kúsok. Len na to treba čas. A čo? Peniaze. Peníze, penieži a teda. Čiže pozrite sa, jak ja viem krásne pricúvať k bránkovi bez toho, aby som sa dotkol steny. No ideme skúsiť druhú rýchlosť. Auč. Hej. Dvojka? No to je zhruba raz tak rýchlo. Ja si myslím, že v pohode. Hej. No a tým, že sa nám nepodarilo spárovať ten náves, tak nemôžeme vyklopiť, ale ja mám pre vás jeden test. Hádajte aký? Tak, 5 kg. Uniese? No nie. Na návode píšu 15 či koľko. Dobre, testujeme, Branko. Dáme tam jednotku rýchlosť. Více. Ne. A ja ti ho tu na tam zastaví, aby sa neposunul. Rozumíte? Tak. 5. 10. 10. To asi pôjde tiež. Samozrejme, tam rovno daj 30. Či? Ide. 10 kg, ani nevie to auto, že to má naložené, ty kokso. Ja si myslím. Ani nevie, že to má naložené. Môžeme ešte niečo pridať? No však môžeme ešte. Dávaj. Ešte tam máš nejaké zbierky? No určite. Ešte... Komu tým prospiete? Tak. Ďalších 5? 15. A nebudeme sa s tým hrať, Braňo. Dáme tam. Daj 10 litrovku daj. Nemám. Ty kokatka. Nemám asi tiež 5. Ty vole. OK. To pôjde bez problémov, či? Psa. Neviem. No tam 20 kg je určite. A ukáž manévrovanie. Už počuť prevodovku teraz, tuším. Skúsime. Na dvojke. Ideme von? S týmto nákladom? Či vyjde do kopca? Ups, došla baterka. Fakt?
Bye bye, Camion. Ešte sme niečo natočili, hej? Kam sa chystáš, Michal? Ja iba testujem, že koľko ja unesem, lebo tunak máme 20 kg a teraz akurát s Mírkom hovoríme, že si predstavte, že 20 kg, ktorých niesol a ešte svojich 13 kg, takže to je koľko? To je 33 kg, to vlastne ten malý motorček utiahol. No, kvalitná prevodovka. Musím povedať, že super. Ešte sme chceli do toho kopca výsť tu na predgarážu, to by bolo. Nemáme Next time. baterku a tá 3000 Lipolka, nie, čo to je? Lionka nevydrží takú záťaž. Žirek Nimha, tak jak som to Lionka. No. Ale zase relatívne štandardne sa s takýmito nákladmi jazdiť nebude. To zase akože potiaľ. A ja si myslím, že... Ale výrobca uvádza, že 15 kg by mal vyklopiť. Vyklopiť, no. Tak to tam budeme nosiť pšenicu. Myslím si, že 15 kg pšenice tam ani nenarveš. To nie je teda. Takže ja si myslím, že tak 3 kg pšenice možno. To je všetko. Namakanie to vyzerá. I'll keep rolling till the journey's end. Engine hums a steady tune. Lonely night beneath the moon. Truckers calling on CB. Feels like someone rides with me. Moonlight highway, take me through. Miles ahead, I'm thinking of you. Stars above, the road's my friend. I'll keep rolling till the journey's end. Every mile brings me near to the voices I hold dear. Underneath the silver sky, I keep rolling, I don't cry. Moonlight highway, take me home. Through the dark, I'm not alone. Freedom shining, night feels new. Moonlight highway, I'm coming through. Miško, a čo to stojí? Peniaze. Veľa peniaze to stojí. Poďme si to pozrieť. Padla otázka, čo to stojí. Ťahač Volvo FMX stojí 779 €. A tento náves, ktorý nemajú momentálne, stojí 699 €. Takže koľko to máme? Brajo sa tu smeje, ale za 1000, koľko? 1589 €? 479, 8. To je jedno, proste 1500 €. Není to lacné, ale zase, keď si zoberete, že je to kovové, toto je komplet hliník. V tejto hrúbke by ste si museli kúpiť tak 7 lopát, aby ste dostali tú váhu. Hej, ako preháňam, ale je to tak. Aj auto je 6 kg, akože je krásne, ako sa na to pozrite. Naozaj, keby sme si urobili nejaké zákutie, tak si poviete, že je to fakt reálne auto. Je to drahé, krásne a myslím si, keď sa nám podarí spojiť vysielač s návesom, tak to bude absolútna topka. No a pre mňa to je fakt niečo, čo som veľmi chcel. A dlho som otálal s tým, či si ho kúpiť, lebo naozaj je to drahé. No ale už môžem v kľude spať. A bude sa vynímať, dúfam, že
Že bude táto dĺžka poličky stačiť. Tak budem musieť niečo kúpiť, ale či to vôbec udrží, kamaráde. Tak budem možno musieť kúpiť ešte jeden ten vinkel, alebo jak sa to volá. No. Dobre, no. A bude asi tu vystavený, aby ste ho mali stále na očiach, aby ste videli, aké zmeny možno na ňom sú. No a určite sa uvidíme na nejakých akciách, kde budú modely, ako sú kamióny. Čo viem, tak určite budeme s Bránkom na hornonitrianských modelárskych dňoch, ktorí budú sami za 26.7. alebo 29.7. To vám ešte poviem, lebo dal som tlačiť letáky, alebo teda plagáty. No a čo na úplný záver? Ak ma chcete podporiť, tak ma podporte tak, že si odo mňa kúpite nejaký model, ktorý nájdete na Bazoši a mne tým veľmi pomôžete, lebo budem vedieť kúpiť nový model pre vás, aby ste si ho mohli pozrieť a poprípade sa rozhodli, že ho chcete. Takže zatiaľ odo mňa toľko. Aby som nerobil ďalšie dokrútky, podporte nás palcom hore, odberom a zdieľajte kamarátom náš vynikajúci kanál, teda aspoň podľa vás je vynikajúci. Takže ahoj a vidíme sa na budúce. Ahojte, RCčkári. Čaute. Čaute na budúce, vidíme sa. Čau.